Ďakujem, že ste prišli. Keď sa tak na vás dívam, vidím rôzne ovečky. Ale spolu tvoríme jedno stádo, ktoré má spoločný cieľ. Rozvoj našich malých jahniatok. Anton, prosím ťa, čo chceš povedať? Greta. Prosím, Greta. Zoznamovanie s loptou. Lopta. Komu ju hodím, ten povie svoje meno, povolanie a hodí loptu ďalšiemu. Anton? Som Anton a som pastierom tohto nádherného stáda. Paľo? Čaute všetci, volám sa Paľo, som telocvikár, mám rád koláče, hotdogy a... Ale Paľo. Som Erika, nepracujem. Som matka Perly na plný úväzok. Som Hana, matka Steli a som psychologička. Škoda, že to nevidno na jej výchove. Prosím. Pozvali ste Braňka a Perlu nie. Veď sa s ním Stella vôbec nehráva. Ale... Nespomínaj ben Braňka, keď to nie je jeho mama. Stella mala pozvať aj Perlu. Aj Amaliu. Dámy, prosím, loptu má stále Hana. Ela, nechaj ich. Ale ja som chcela, aby si Stella vybrala sama. No, krásne sa z toho vyzúvaš. Ja chápem, že je to pre Perlu ťažké, ale musí sa naučiť vyrovnať aj s takýmito situáciami. Aha. Takže ty ma teraz učíš, ako ja mám vychovávať svoje dieťa? No, tak lebo je páni psychologička. Nezabúdajme na loptu. Nemôžeš pozvať Olympiu a Perlu nie. Ale... Hana, nie je to preto, že Erika je maďarskej národnosti? Anton, lopta. Maďar. Pretože takéto delenie na našej škole nepestujeme. Netolerujeme. Žiadne etnické profitovanie. Profilovanie? Ale ja nerobím žiadne etnické profilovanie, robím detskú narodeninovú oslavu. No, to bude trvať, kým upečieme pizzu. Moment, aké pečenie? Nezabúdajme na loptu. Vážený, ak tu mám variť, to som naozaj mohla zostať radšej doma. Toto je fakt zábava. Môžem dostať loptu? Greta, ty objednaj pizzu. Krásne. Presná trefa, Hana. Tragické na tom je, že partici loptu vymyslela Greta a teraz ako... Greta! Paľo, zober loptu. Vyhraj, Bruno.